Pravda o zaručených radách, ktoré vám majú pomôcť prestať fajčiť. Čo si myslíte? Fungujú? Nefungujú? Nefungujú? A ešte raz, nefungujú. Prečo? Poďme sa na to pozrieť. Moje meno je Martin Komínek a už viac ako 10 rokov sa profesionálne venujem hypnóze a hypnoterapii. Pomáham ľuďom dosiahnuť ich ciele, zmeniť ich život. No a nedávno som čítal v Novom čase článok, ktorý znel 6 zaručených rád, ktoré vám majú pomôcť prestať fajčiť. Poďme sa na ne spolu pozrieť. Prvá rada znie, napíšte si zoznamy. Máte si napísať zoznam dôvodov, pre ktoré chcete prestať fajčiť a rovnako aj zoznam aktivít, ktoré budete robiť miesto toho. To znamená, keď sa dostanete nejaké situácie, vybalíte takto si z tašky zoznam a začnete listovať. Naštval ma šéf. Nie. Pohádal som sa s priateľkou. Nie. Ježiš, účet od veterinára. Za psa. A pri každej situácii máte mať nejakú aktivitu. Pomôže to? Nepomôže. Aj tak si pôjdete zapáliť. Nikotínové náhrady. Máte si kúpiť nejakú nikotínovú náhradu, napríklad žuvačku, sprej alebo náplasť. Myslíte, že fungujú? Keby fungovali, vidíte po svete behať milióny ľudí s náplasťami. Milióny ľudí by žuvali nikotínové žuvačky. Alebo inhalovali nikotínové spreje. Robia to? Nerobia to. Pretože na nikotín nie je fyziologická závislosť. Je to tak? A nikotín je behaviorálna závislosť. Preto my nechceme nikotínovú náhradu. Keď chceme cigaretu. Zmente svoju rutinu. To znamená, že ak si chcete zapáliť, miesto toho máte ísť spraviť nejakú inú aktivitu. Máte ísť napríklad ísť von, na prechádzku alebo robiť niečo, čo vás baví. Lenže čo vás baví? No fajčiť. Tak čo budete robiť niečo iné, nie? Povedzte ľuďom, že prestávate fajčiť. Ono to rada nie je zlá, lenže už ste mi to povedali. Pred 5 rokmi, pred 3 rokmi, pred rokom. Chcete im to hovoriť opäť? Prečo? Prečo by ste zrazu len tak mali prestať fajčiť? Prečo vám tí ľudia mali uveriť? A vlastne na čím to chcete hovoriť? Nie? Začnite cvičiť. Rada znie, že ak máte chuť na cigaretu, máte ísť na prechádzku, pretože aj 5-minútová prechádzka vám zníži chuť na cigaretu. No a čo ďalej? Cvičenie nie je zlé, cvičíte radi a v zásade všetci a za každých okolností. Si tučný, začni cvičiť, máš stres, začni cvičiť, fajčíš, začni cvičiť. OK, docvičíte a pôjdete čo? Dať si cigaretu. Tak čo s tým? Chcete ďalej fajčiť alebo chcete čítať rady o tom, ako prestať fajčiť? Pretože keď chcete prestať fajčiť, nestačí chcieť, nestačí ísť na prechádzku. Fajčenie je behaviorálne, musíme zmeniť množstvo vašich správaní, musíme prestaviť váš mozog, aby cigaretu už ďalej nepovažoval za niekoho blízkeho, za nejakého kamoša, za niekoho, kto vám pomáha. Fajčenie vás dobehne, že o polnoci ste schopní ísť na pumpu si kúpiť cigarety. Tak prečo by ste mali zrazu prestať? Pretože pomôže hypnoterapia. A pomocou hypnoterapie dokážeme zmeniť vaše naučené správania. Vieme zmeniť vašu chuť na cigaretu. Viem vám vrátiť chuť tej prvej cigarety, ktorá bola pred 10, 20, 30 rokmi. Rovnaké točenie hlavy, rovnaké bolesti brucha. Rovnaká tá pravá chuť cigarety, aká bola poprvýkrát. Prvá cigareta nikdy nebola dobrá. Prvá cigareta bola hnusná. Bola naozaj hnusná. Treba si to pripomenúť a pomocou hypnoterapie sa to dá. Vieme sa pozrieť do vášho tela, ako by vyzeralo za 10 rokov. Tá sugestia funguje, vaša fantázia funguje. Čo tak vidieť vlastné telo, ako bude vyzerať po 10 rokoch fajčenia? Zhumplované, zdevastované, čierne. Alebo vidieť vaše telo ako nefajčiara. Pomocou hypnoterapie 7 z 10 ľudí prestane fajčiť. Dobre, nie? Lepšie ako náplaste alebo prechádzka. Nie? Tak keď chcete prestať fajčiť, nečítajte rady. Niečo preto spravte. Prvý krok, ktorý preto viete spraviť, je, že mi napíšete mail. Do nadpisu dajte, chcem prestať. Ja vám odpíšem a to je váš prvý krok za vašim zdravím, za vašim lepším životom, za vašimi ušetrenými peniazmi a hlavne za lepším zdravím. Tak nečítajte rady, ale poďte prestať fajčiť. Ahojte.